Hej, vítam ťa v Bratislave na hlavnej stanici, odkiaľ sme sa s Lenkou doviezli vláčikom do Viedne za účelom mojej hosťovačky v jednom krásnom štúdiu. Boli sme sa ubytovať, izba bola celkom fajn, teda na to okno. Neskôr sme úplnou náhodou natrafili na výtopnu, kde nám takýto bircuk doniesol pivečka aj burgere a bolo to nádherné. Tu už sa prvýkrát blížim k štúdiu. Zoznámil som sa s personálom, zložil si veci, spravil prvé 3 kúsky. Malá prestávka, barberi mali očividne prestávku tiež. Neskôr sme vybehli do mesta, útorok to isté, kopu tetovaní, málo času. Je zvláštne, že som v štúdiu vždy zachytil prázdne, aj tu bolo plné ľudí. No a tu sme spravili takéhoto škriatka, išli sme na Štefanplatz a nakoniec sme skončili v takomto nádhernom bare. Vo štvrtok som mal voľno. Navštívili sme fotografické múzeum, obehli centrum, pofotili ulice aj seba a bol som odprevať Lenku na vlak a posledné 2 dni som tam ostal sám. Ak sa ti páči takýto content a ja som nepovedal niečo, čo ťa zaujíma, kľudne mi napíš do komentára. No a tu sa blížime pomaličky do finále, ja som veľmi rád, že som toto celé mohol absolvovať a už sa teraz teším na ďalšiu návštevu a my sa vidíme pri ďalšom videjku. Maj sa pekne, čau.